Cítiš, že ste si vzdialení, aj keď ste vedľa seba? Ste v jednej miestnosti, ale ty máš pocit, že ste si tak vzdialení. Sedí na telefóne a vôbec si ťa nevšíma. A keď sa ho niečo spýtaš, odvrkne ti, alebo ti niečo zamrmle. Jediné, čo chceš, je, aby si ťa všimol, aby ti venoval pohľad, objatie, niečo, čo by ti pripomenulo, že si pre neho stále dôležitá. Ale on je v tej svojej bubline úplne neprítomný a ty si kladieš otázku. Prečo to už nie je tak, ako na začiatku? Čo sa stalo? Vzrušenie, zamilovanosť, vzájomná láska? Alebo bola to vôbec láska? Nebolo to len očarenie tým, že si konečne našla niekoho, kto si ťa aspoň na chvíľku všimol? Naozaj ste mali také hlboké spojenie? Alebo to bolo len o tom, že si po dlhom čase zažila pocit, že niekomu na tebe záleží? Čo si myslíš? Bol to len začiatok od vás dvoch, alebo o tvojich pocitoch, že si konečne niečo dostala? Hľadáš teraz v ňom to, čo ti dával na začiatku. Ale čo ak to nikdy nebolo o skutočnom vzťahu? Čo ak tá prázdnota, ktorú cítiš teraz, bola vždy prítomná, len si ju nevidela? Ak cítiš, že ťa nevníma, že si stále viac sama vo vzťahu, je čas položiť si dôležitú otázku. Naozaj si toto pre seba praješ? Ak chceš pochopiť, prečo sa takto cítiš a čo môžeš zmeniť, pridaj sa do výzvy Uzdrav seba a svoje vzťahy. Odkaz nájdeš v bio.